6.48 minúti mi ide vlak, musím si pohľuť. Dneska trošku meškám, kurník šopa. A ho stihnem. Akorát prišiel. Juhu, už idem. Obed. Dneska je pekne ľudný deň. No aspoň to ide rýchlo. Zrazu je 11 hodín, môžem ísť jesť. To sa švikne už do tretej. OK, tak tu je 1:50 a tu je 1:20, tak ktorá to dá? Čo som robil ja tú braničku? No, dneska hotové, ešte tam strekneme farbou túto a ideme domov. Koľko je? Super, 3:30. Dneska som sa nenatrel 3 hodiny na slnku, robil som to schválne, aby som trošku si opadol, ale myslím, že to bola asi blbosť. Teraz trošku cítim takú tvrdšiu kožu, že budem asi plakať. Ale urobil som to schválne, test. Dneska skúšam ísť naspäť domov trošku inou cestou. Idem na inú stanicu, s diaľnosťou to mám rovnako z roboty ako na druhu. Ale skúšam, možno táto bude lepšia cesta, lebo tam tá sa trošku kopce a občas musím zabrať. Tak radšej by som našiel nejakú rovnejšiu cestu. Ale za tej to vyzerá, že táto je tiež rovnaká kopcovita. No, tak som chytený. Tu boli len 3 hodiny. A snažil som sa byť v tieni aj tak. No nič, otestoval som to, treba sa fakt natierať. Není to sranda. No a táto trasa, čo som teraz išiel skúsiť novú, už tady nejdem. Jednak ak tam príde skôr, lebo je to stanica pred tou, ktorou chodím normálne, tak 2 minúty strátim. A je to ešte viac kopcovité, ak tady chodím normálne, takže posledný krát, prvý aj posledný. Čo mi chodí klasicky, na tú, ktorú chodím. Konečne sprcha, studená si, lebo už ma začína štípať a vyzerá to, že si pôjdem kúpiť asi do Aldi nejaký krém, lebo toto bola asi veľká blbosť, mám pocit. No, idem si kúpiť ten krém. To bola blbosť. Tady to chodí vám na vlak, túto spodkom. Tak toto som ešte nevidel, ja som prvýkrát opálený na ruke. V časti, kde som snad ešte v živote nebol opálený. Normálne mám opálenú túto časť. Aj na druhej ruke. Tieto ruky opálené mi pripomenuli prípad, keď som išiel do Maroka. A nenatrel som si nohy, a čo však tam mám chlpy, tam sa nemôžem opaliť. No na druhý deň som mal úplne červené nohy, lítka, aj predok nôh som mal úplne červené. To som tedy úplne podcenil. Vlastne môžem aj vo fotku vložiť. To bolo, to strašne palilo. A som nechápal, ja som myslel, že tie chlpy nejako môžu zabraniť tomu snežnému žiareniu, ale asi nie. Ale tuto som ešte na ruke fakt život nebol opálený. Dúfam, že to nebude paliť zajtra moc. Hlavne ksicht, aj ksicht už teraz cítim, že je taký tvrdý. Potrebuje nejaké to mlieko. To tu reálne stojí proste 500 ml, 50 krému, 9 dolárov. Však to je 5 euro asi. Čože? No ale podľa názvu ja potrebujem asi toto aftershave. Čo to je, ukáž? Dneska si navarím tak na 3 dní, možno aj 4, kúpil som si celkom veľa mesa a chcem spraviť si takú. Aké? No na 3-4 dní. Ale mal by som začať robiť na tých úlohách do školy. Dneska ešte nie asi. Zajtra. Ja som si to slovo, ktoré definuje človeka, čo odkladá veci na ďalší deň, je to prokrastinátor. V živote som to slovo nepočul ani nepoužil. No nakoniec som z toho spravil niečo podobné tomuto. Bravčové mäso za zeleninou, podusené. Mám si k tomu rýžu alebo zemak a mám jedlo aspoň na 3-4 dní. Môžem sa venovať v škole. Večera. Šľahačka, cinnamon, maliny, rybezle, zmrzlina. To je dobrota. Hotovo. Viekajúce to bolo. No nič. Je tu 9 hodín. Idete sa pozerať a spať. Good night. Nie, to...
spáň ešte. Dneska som si musel aj kávičku, aj mám čas trošku. On sa rýchlo ešte včera pobalil. Tak by som ho navázal tú reťaz. Dneska je pekne pod mrakom. Dneska sa asi neopalím. To je dobré. Včera stačilo. A domov. Akurát prestala pršať tak pred hodinou. Ideálne. Nebudem aspoň mokrý. No hotovo. Mal sprchovaný som, aj som sa oholil rovno. No a teraz ma čaká do školy robiť to zadanie. Budem to robiť zajtra, aj pozajtra asi niekto mám hotové. A čo som chcel povedať? Už viem. O robote. Že potom týždni a jeden dní, dvoch dní. Musím povedať, že asi počas toho breaku, jak budem mať školu, pauzu, tak si budem pozerať možno niečo iné. Ale skôr by som asi išiel možno do toho, že skúsiť kresliť normálne AutoCAD alebo v hocičom programe. Budem mať čas, môžem si pozerať. A je to z toho dôvodu, že ako, nie je to zlá robota, robí sa úplne v pohode. Taktiež to mám veľmi blízko, čo je super, peniaze sú tiež fajn, ale neviem, nejak sa tam necítim úplne fajn. Neviem, ako keby to nebolo pre mňa, takto mi to prípada. Tá robota predtým, tá bola ďaleko, menej peňazí, ale tam som sa cítil lepšie z nejakého dôvodu, neviem. Uvidím, možno ma to prejde po pár týždňach, som tam len týždeň. Každopádne, to sú moje myšlienky akutuálne z roboty. Teraz sa idem najesť u Lade. Keď prídem, tak započnem zadanie do školy. To je moja odmena. Za dokončenie assignmentu do školy pre tento týždeň. Je niečo po 9. Ja som to normálne dorobil dneska. A ešte len útorok. Dal som si kávu a čaj. Hecol som sa a je to tu. Môžem začať robiť na zadaní ob týždeň. Nie. Ale musím aj povedať, že zadanie pre tento týždeň bolo oveľa ľahšie, lebo týždeň pred tým zadanie, tam bolo nejakých 60 strán vypísať vo Worde a teraz bolo nejakých 17, takže bolo to o 2 tretiny menej, dá sa povedať. Preto to ja mám hotové tak rýchlo, nemám pokoj. A teraz idem pokračovať po stylu ležať, akurát nie s notebookom robiť, ale ide si pozrieť niečo, takže good night. Dneska som išiel nakoniec vlakom a peši, lebo mal pršať celý deň a nebudem to riskovať na bicykli. Tak to skúsim aspoň peši ísť 1,5 km, trošku inou trasou. Trvá to dlhšie než bicyklom a vlakom samozrejme, tak som musel ísť na skorší vlak, aby som mohol ísť peši tých neviem 15 minút. Ale je to v pohode tiež, pekná prechádzka. Tam v takom parku som išiel asi možno 600 metrov, pekný bol a tuto idem teraz vlastne nedlo domov. Iba rovno a už tam budem. Zase 600 metrov ešte. Ale ten dážď je ako na spadnutie. Keď sa na to človek pozrie. Malo je pršať, ale ešte stalo našťastie nič. Mám aj pár razov nachystané, keby náhodou, ale po obede o tretie má výburka, keď pôjdem domov. Som zvedavý. To je 12 hodín. Úplne sa to vyčasilo. Zaujímavé, malo celý deň pršať. Zvyšil som si, že tá predpoveď Austrálii v Sydney není úplne presná. Skoro vôbec, nikdy. A už ju tu mám. A dnes si zjesť obed. Potom kávičku si dám tuto. Dneska takáto. Hliníková. Prvýkrát som zvaroval dneska hliník. V živote som to nerobil. Teraz ešte nerobím braničku malú. A neviem, no. Čakal som, že hliník sa ťažšie zvaral, ale zase robím to migom. Takže to je celkom ľahšie, než asi to robiť tou paličkou. Neviem, ako sa to volá teraz. Ale musím povedať, že už teraz proste nemám. Robím tu týždeň a pol. A už teraz asi môžem povedať s veľkou pravdepodobnosťou, že to dlho robiť nebudem. Neviem, nemám z toho dobrý pocit. Ale je to asi z toho dôvodu, že aj šéf, aj môj kolega sú trošičku arogantní ľudia a ja to moc nemusím. Vlastne aj dneska som mu povedal, že som v živote nezbral hliníkom. Neviem ani, aká tam je technika, nič o tom neviem.
A proste bol trošku arogantnejší, keď som mu to povedal, že keď som sa nastupoval, že jediné, čo som zváral, je proste železo, to a to, alumínium v živote. Neviem, proste, necíne sa to úplne príjemne, ale kto sa cíti príjemne v robote. Ok, ja viem, že to je otras, a tak bude to ešte zbrúsené, a tak na prvý krát, tak čo ono, ryti. A je po robote, už sa to počasie zase kazí, potrebujete hlasili búrku. Nevyzerá to, zase na búrku nejako. Zase mešká autobus, neuveriteľné. Jak som povedal, meškal autobus a zase som zmeškal vlak kvôli tomu o 2 minúty. Tak naročky, proste trikrát idem autobusom a trikrát sa mi toto stane. Keby to bolo nejaký aspoň 5 alebo 10 minút, čo odíde vlak, ale to je proste 2 minúty. A tuto chodí vlak každých 12 minút, takže musím teraz čakať až 10 minút. A už sa to spustilo, už prší viacej. Takže ja som včera spravil zadanie na celý týždeň a počasí na celý týždeň má byť asi takéto. Tak teraz rozmýšľam, čo podnikne, lebo vonku samozrejme nebude robiť nič, keď má furt pršať. Možno spravím zadanie na ten ďalší týždeň. A ja si vláčam, ide, ako vždycky. Toto je dobré zvieratko ešte. To sú vtáci, ktorí sú extrémne agresívni, keď sa k ním človek priblíži k ich teritoriu, tak oni normálne idú po človekovi a idú do oka. Už som videl veľa videí, jak to robili, normálne sa tých vtákov bojí, normálne keď ich vidím vedľa seba, tak čižám, čo kedy za mňa skočí, aby som hneď drbol jednu. Toto je ten vták, vlastne tak to vyzerá. Volá sa, že Australian Magpie. Čo som aj videl, naháňa nejaké detsko. A springtime stalker swoops and Mac Sherwood scooter ride really gets going. The 10-year-old was menaced by the magpie near his leg. This is what we didn't see. Just as he was about to present his live report in Spring Street, a bird swooped, delivering a nasty peck. They've warmed to me, but they haven't. Getting more and more aggressive. Come on. Come on. I might have to bring out some mealworm. Oh, off. Oh, Jesus, that was right on the head. Vystúpil som z vlaku a presne prestal pršať na chvíľku. Presne vypočítané. No a tí vtáci sú dobré agresívne špiny. Na mnou stojí typek a stojí v rade, teda stojí pred dverami na masáž. Z toho tam je vidieť. No a som čakal, že to budú ako vtáky, pardon, hady, pavúky, takéto agresívne tvory, ale vtáky som veru nečakal. Ale mu to ide. Rybičky, kde sú? A jašteričky. Ekosystém. Dobre, mám zavreté okno. Už som myslel, že som zabudol zavrieť okno, keď prší. To je bol prúser. O, army. Ide búrka asi. Hlasili o tretej. Sice pol štvrtej, ale asi už sa blíži. Búrku som tu ešte nejakú chvíľku nevidel, iba tu v meste raz. A to... Videl som aj väčšie burky v Chicagu, ale snáď bude. OK, mením názor. Trošku burka začína. Oh, jak tam teče voda. Musel som predčasne ísť von do sprchy, lebo mám si otvorené okno, reku na pár minút, než to začne. A akurát fúka z tej strany, kde mám okno, tak som utekal mokrý do sprchy zavrieť, ale všade voda, ty kokos, nestihol som to poriadne. To čo je? Kuli! To som nehal pootvorené na plnole asi takto. Akože keď začne pršať, nech moc nenaprší. No prdele. No zablízkni sa teraz, keď ja merujem. Dobre prší husto. Jak je krásne napršané. Vodička kvapka. To je krásny vzduch. No a ja sa idem najesť do japonskej reštaurácie. Čo mám 20 sekúnd? No. A ide sa spať. Dobrú noc.